takže som späť na Epiku a chcem vám ukázať svoju izbu. Tu nám mám posteľ. Tu nám je taký ten uložný priestor. Tu nám sú také tie poličky, kde si niečo môžem dať. A tu nám je skriňa na oblečenie a tu nám je stolík. Mal som takú menšiu uvítaciu party. Tu nám je vlastne kúpeľňa vedľa toho. Môžete vidieť, tu nám je umývadlo. Vecko, sprcha, vecko, sprcha, vecko, sprcha.